Bezpečnostná rada dnes ústami predstaviteľov spravodajských služieb poskytla zainteresovaným zúčastneným informácie, z ktorých sa mnohým točili hlavy. A prosím, ja teraz nebudem nič skrývať, ja budem hovoriť, že sme hovorili o konkrétnych finančných prepojeniach, financovaní. Boli prezentované fotografie, spojenia, kto s kým. Politická opozícia je absolútne napojená na túto štruktúru. Musím potvrdiť slova, ktoré som povedal aj včera. Máme tu štruktúru ľudí zo zahraničia, ktorí sa aktívne podielali na udalostiach na Ukrajine, v Gruzínsku. Táto skupina je jasne prepojená na organizátorov protestov, ktoré sa nazývajú Mier na Ukrajine. A my len vyvolávame obrovské obavy, čo títo ľudia sú schopní na Slovensku. Prepáčte, my si krajinu rozvracať toky, konkrétne mená organizácií, konkrétne prepojenia, ukazoval konkrétne fotografie.